Čaute ľudia, áno, zdravím vás u dnešného videjka. Viem, už je 10:00, viem, že tak skoro robím videjko, ale asi prečo včera som to nestihol. Včera o 20 niečo sme dali môj cieľ 50 odberateľov. A je to tam. Máme to a veľmi pekne sa vám chcem poďakovať, že sme dali tých 50 odberateľov. Koľko videjok už prosím o to, neviem, mesiace, rok, že už dajme tých 50. A je to tu. Teraz sa z nás musí vybudovať jedna bomberská komunita väčšia. Máme tam ten silver button až po ten diamond. Viem, moc to preháňam, ale je to tu 50, už budeme robiť prebombené vecičky, čiže proste tak. Možno dáme aj live na tom YouTube, ale teraz nemôžem, lebo nemám ešte prístup, ešte písalo tam 24 hodín o 20 niečo včera, čiže až zajtra urobím prvý stream, ty vole. Alebo v sobotu, nevadí, jasne, buď naplánujem, no nič, ešte raz chcem sa vám poďakovať za tých 50 odberateľov. Máme to tu, viem, trvalo nám to dosť, ale to trvá každému zabrať. Musíš robiť také videjka, čo baví tvojich ľudí. Začni robiť vlastnú tému, bude ich to baviť, rob to. Čiže odporúčam to robiť, čo som povedal. A neviete, jak sa teším z toho. Veľmi sa teším. 50 odoberateľov sme dali. Kamo, veľmi pekne vám ďakujem ešte raz. A keď chcete robiť, nech robím také gaming videjka. Práve preto dajte mi tu like, odber, nech vám neuniknú moje videjka. Ďakujem, že ma odoberáte toľké roky, mesiace, dní a ďakujem, že mi lajkujete, kúkate moje videjka. Dúfam, že vás niektoré aj pobavia, aj pobavili, lebo budem robiť aj pranky na kamošov, viem, niekedy urobím, ale budem často streamovať cez počítač hry, dobre, čiže hry budem často, ale aj také v realite klipy, no to, môže byť aj to. A budeme IRL streamy, alebo také normálne, že vonku, také videjka, zaujímavé budem challenge, zaujímavé veci, gamingy rozhodne, nejaké hry tam zapažíme. A veľmi pekne vám ďakujem za ten like, odber, ja si vážim všetko a máme tu tých 50. Ďalší cieľ si nastavíme s vami dať 1000 odoberateľov je druhý cieľ a keď to dáme, tak tretí bude 5000, potom 10 000. Čiže teraz máme nový cieľ, počúvajte veľmi dobre, 1000 odoberateľov, čiže poďme to skúsiť. Dúfam, moje videjka vás budú veľmi pekne baviť, lebo viem, čo som robil sú na nič, lebo s mobilom som si ho oprel a to vidno skoro nie gameplay, ale budú už lepšie, čiže odoberajte ma, lajkujte, sledujte až do konca videjka moje. A dúfam, že vás pobavím, budú challenge, vonku nejaké vecičky si ukážeme. Gaming, streamovanie, všetko tu nájdete. Je proste tak. Čiže veľmi pekne vám poďakujem za to, že sme dali tých 50 odberateľov. To bol celú dobu môj sen, teda cieľ. My sme ho splnili hneď prvý cieľ za pol roka, alebo za celý rok, alebo neviem, za niekoľko mesiacov sme to dali. Viem, no ďalší cieľ si dávame nie 1000, ale 100, čiže
50 nových odoberateľov potrebujeme a máme tých 100. Potom ďalšie cieľy už budem hovoriť a veľmi pekne vám ďakujem proste, že ma podporujete, lajkujete, kúkate moje videjka aspoň do toho polovičky alebo dokonca tí, čo dokonca, tým najviac pekne veľmi ďakujem. Ďakujem za lajky, za odbery, za tú veľkú podporu, čo mi robíte a nainštalujem si, teda budem robiť už gameplay videjka Roblox, Minecraft. No toto nehovorím, ale Roblox určite, Roblox dáme. Roblox bude vždycky, čiže neviem, nájde možno iné hry na počítač. Snaď vás to aj bude baviť. Čiže budem rád, keby vás to začne baviť. Hneď sme späť. Čiže ani neviete, jak sa vám chcem poďakovať. Srdečne vám ďakujem. Sľubujem, budeme cez počítač, tuto vám ho ukážem. Tuto cez tento počítač, tam ten Asus, kde mám myšku, budeme natáčať tiež. Aj cez môj notebook, čo mám ďalší notebook, teraz tu nemám, ale budeme aj cez to. To je také isté, ľudia, to je to isté, to sa rozoznať, toto nie je to isté, dá sa cez obidve a budeme robiť videjka, iba gameplay bude vidno a keď to viem urobiť, v takej malej kocke ma budete moju tvár vidieť. Čiže ďakujem, Instagram, oznámim to ma nezaujímam. Zanechaj tu na toto videjko odber, like, ďakujem ešte raz za 50 odoberateľov, môj cieľ. Like, odber, klikaj aj na zvonček. Čau.